Dneska tu máme hrianku s našou plnenou roládou z bravčového karé. Postup a názov receptu sleduj po videu. Pridáme si cesnačik, hnedé šampióny, sušené paradajky, bravčové kare si očistíme, kare začneme rozrezávať tak, ako keby ste ho chceli rozrolovať. Ťažký deň v robote. Ale áno, dobre moja. Posolíme, okreníme, čínska horčica. Pridáme si zmes baby špenátu a šalatov. Nastruháme si syr iberico do stredu našej rolády a našu vyrobenú zmes šampiónov a sušených paradík a tak ďalej. Začíname robiť slimačika. Krájame na plátky cca 2 cm hrubé. Ideme si spraviť majonézu, našu domácu. Akékoľvek pečivo sa ti bude páčiť, na nejaký prispôsobivý tvar si to nakrájaš. Máme tu chlieb, na rozpálený grill alebo horúcu panvicu vložíme naše rolátky. Neviem kade, ale poďme na to, Peter, že? Lemoni konečne, poďme to chutnať. Výsledok bude podľa mňa stať za to, takže nabereme si. Ale však jak človek, však ti to už nikam neujde. Trocha síra, mäska, jedno s druhým. Aj to natlačím do tebe, frajer. Ja ti to fandím. Takže ešte ja to takto nejako tu zabojujem. Je to lama. No.